Okej, čaute priateľe, moje meno Askola, vítam vás pri dnešnom ďalšom videjku. Dnes ideme na ďalšie video, ktoré bude zase také nejaké učiace sa, možno nejaký skills, ale nie úplne taký zložitý ako progres alebo niečo, pretože videl som niekoľko zaujímavých trikov na TikToku, kúzelnických trikov, čo môže byť celkom zaujímavé, pretože kúzelnické triky sú celkom halúzne a dosť veľa z nás nevie pochopiť to, že ako vlastne ten trik spravil. Ja som videl pár trikov, takže dnes vám ukážem asi 4 triky, ako niekto niečo dokázal spraviť, nejaký tutoriál alebo také niečo. Sú to kúzelnické triky z TikToku, takže berte to trošku s rezervou, hej. Nie je to úplne nejaké Copperfieldové dielo alebo niečo, takže. A nejako takto vyzerá absolútne prvý trik s levitujúcou kartou. Je to na pohľad úplne obyčajná karta, ktorá dokáže proste levitovať. Čekujte to. Takto normálne chytím a roztočím ju tak, že bude proste lietať. Čekujte to. A nejako takto vyzerá levitujúca karta. Chceš vedieť, ako som to spravil? To sa dozvieme čoskoro. Hlavný trik v tejto karte spočíva v tom, že táto karta je v podstate na nitke, ktorá je občas ťažko viditeľná a máme zavesenú proste na šiltovke. Čiže v podstate, ja keď ju normálne takto pustím, tak ona sama normálne levituje a to nemusí vlastne ani nič robiť, takže toto je veľmi divný trik, ktorý podľa mňa by som veľmi neskúšal asi niekde, keď vás niekto reálne vidí, pretože reálne očami môžete dobre tú nitku podľa mňa vidieť. Keď je takto na bielom pozadí, tak ju teda až tak veľmi nevidíte, ale keby ste tu priamo oproti mne, tak tú šnúrku proste hneď vidíte, takže asi tento trik je vhodný hlavne iba pre kameru a takéto kamerové zábery v podstate a dá sa povedať, že čím máte horšiu kameru, tým lepšie, lebo potom taká kamera tú nitku tenkú, ktorú veľmi až tak nevidno, tak ju teda až tak ľahko nezaznamená. Tým, že ja vlastne točím v 4K, tak je dosť možné, že sa tú nitku aj tak napriek tomu, ešte predtým, ako sa to nevedeli, ste ju videli. Ešte vám v rýchlosti ukážem to, že ako som si vlastne toho celé pripravil a zostrojil. Ako prvé budem potrebovať teraz takúto nejakú kartu, cez ktorú si ihlou preťahneme bielu nitku, najlepšie čím belšiu a čím tenšiu, nejako takto. A na konci si spravíme také uzlíky, aby nám to neprešlo cez to. Ty koko, to si nemal takú prdnúť, kamarát. Na mojej nitke mám spravený takýto uzlík a mal by byť taký veľký, aby neprešiel cez dieru, cez tú kartu. Takže teraz, keď tú nitku natiahnem, tak vlastne tá karta by mala takto pekne držať. Prebytočnú nitku odstrihnem. V ďalšom kroku potrebujeme nejakú šiltovku, na ktorú si sem prilepíme druhý koniec nitky. Takže toto je prvý trik a poďme na ďalší. OK, máme tu ďalší TikTok magický trik, ktorý ja som vlastne už aj dávno poznal, len som na ňoho absolútne zabudol. A teraz som ho zbadal a som zbadal, že vlastne jo, toto celkom funguje, dosť veľa ľudí z toho bolo prekvapených, keď som im to ukázal. Teda bol som menší, tak neviem, že či iba mi povedali, že jo, je to super a pritom vedeli, ak som to spravil, ale myslím, že to môže byť celkom zaujímavé. Mám tu takéto fajnové šparátko, v tejto ruke nič nemám, v druhej ruke tiež nič nemám, mám tu iba to šparátko, čekujte to. No a teraz to šparátko si presuniem sem do tejto ruky a 3, 2, 1, šparátko zmizlo. Nikde nič nemám, čekujte to, šparátko nemám. A v podstate to šparátko teraz môžem vrátiť naspäť. Takže 3, 2, 1. Šparátko je naspäť, čekujte to. Neviem, či to bolo úplne dobré, myslím si, že snáď by to mohlo byť trošičku dobré. Samozrejme, ono je oveľa lepšie, keď to robí niekto zručný, kto sa to naučil. Ja som sa to naučil pred 10 sekundami, dá sa povedať, takže spravil som tam pár chyb, ktoré by mohli byť celkom očividné asi. Ale keby sa to naučím proste trošku lepšie, tak by sa na to určite asi neprišli. A ak sa na to neprišli, tak len dobre pre mňa. Samozrejme, tieto triky sú oveľa lepšie, keď neviete, ako sa robia. Ja vám ale vysvetlím, že ako sa vlastne toto robilo, čiže v podstate ja tu na tomto palci mám lepiacu pásku priesvitnú, ktorú teda až tak veľmi teda nevidno, keď sa na to nezapozeráte. A keď som si ja prenašal šparátko sem do tejto ruky, tak som si v podstate to šparátko zapichol pod tú pásku, čo to vlastne pridržalo. Keď som ja vlastne rozprestrel ruku, tak šparátko bolo tu. Ja som vám ukázal aj ruku, v podstate z tejto strany, aj z jednej, aj z druhej strany, ale neukázal som vám palec, čiže som to ukázal nejako takto. A nejako takto sa robí potom trik, s tým, že vlastne keď ho vrátim naspäť, tak v podstate vrátim iba ruku naspäť. Čiže spravím toto. Aké jednoduché. Taký je dobrý trik. Pokiaľ tento trik niekto nepozná, tak to môže celkom zaujať. Dobre guys, takže dva triky máme za sebou. Boli to také celkom zaujímavé triky, ktoré sa musíte naozaj že poriadne naučiť, aby to vyzeralo, že fakt dobre.
a aby to ľudia nespozorovali iba tak. Tento trik je taký celkom zaujímavý a tiež sa ho musíte trošku naučiť. Samozrejme, všetky triky sa musíte naučiť. Ináč, ak by ste chceli ešte ďalšie pokračovanie z takéhoto videa, tak mi kľudne dajte vedieť, dajte tam proste nejaký like alebo komentár, že chceme ďalšie Magic video alebo OK Magic dajte a naučíme sa nejaké spolu ďalšie triky, pretože mňa to celkom dosť baví, je to halus. Môžete to použiť vlastne aj vy, môžete sa to naučiť. Podľa mňa to bolo celkom fajn. Takže, teraz tu máme samozrejme ďalší trik, ktorý funguje s kartami, normálne karty, čekujte to. A vaša úloha bude jedine to, že si proste zapamätáte jednu jedinú kartu. Tu sú takto karty, vám teraz budem ukazovať karty a vy si jednu kartu zapamätáte. Takže z týchto kart si vybral proste jednu kartu a 100% som si istý, že si si vybral túto kartu. V podstate listový král. Je to tak, vybral si si takú kartu alebo nie? Napíš mi do komentáru. Ako som vlastne toto spravil? Úplne jediný trik je v tom, že v podstate som si nalistoval nejaké zaujímavé karty alebo niečo. Tohto krála som vám v podstate podstrčil a to takým spôsobom, že ja keď som vlastne tie karty listoval, tak som nenápadne zastal proste na tomto kráľovi trošičku viac o možno milisekundu a pokračoval som ďalej. Takže bola v podstate veľká šanca, že jediné, čo si zapamätal z tých kariet, bol vlastne tento listový kráľ. Pri tomto triku už je vlastne podstatné sa naučiť jedine to, že vedieť, kedy zastať, že v ktorej chvíli zastať. A to som spravil tak, že túto kartu alebo tú polku som si trošičku viac ohol a trošičku som si to viac vysunul. Čiže viem, že tu je kráľ. Čiže nejako takto zarobí tento trik. Profesionáli to určite robia lepšie a lepšie vedia s tými kartami proste ich miešať a tieto veci, takže určite to robia asi na trošku iným spôsobom a dá sa to proste spraviť aj takto. Máme tu ďalší trik, ktorý bude zase trošičku taký akýby levitujúci, trošičku lietajúci. Na krivú kameru. Niečo podobné ako tá predošlá karta, ktorú sme riešili, tiež bola levitujúca. Bolo celkom zaujímavé, celkom také obťažné. No dnes tu budeme mať levitujúcu fixku. Nemal som inú flašku, bohužiaľ. Táto je trošičku taká zašpinená, ale bolo by to jedno, bolo by to fajn, tak či tak, aj keby bola úplne čistá, je to jedno, aj tak vám ukážem, ako to potom robím. Len nemal som proste inú flašku, celá je taká trošku zasratá od etikety zvonku, ktorá tam bola. No ale ideme teda spraviť, aby táto fixka, ktorá tu je, aby proste sa vznášala, aby lietala. Takže nehajte ma, nech sa sústredím poriadne, nech to riadne levituje, nech vyletí do vzduchu pomaličky. Takže poďme rovno na to. 3, 2, 1. Celá magická sila, pozrite, už sa trase. To je sila, ty vole. Čekujte to, jak lieta. Jak lieta, to nie je možné. Až mi je normálne smiešne z toho. Čekujte. Okej, stratil som energiu. Celý trik spočíva zase dosť podobné veci, ako aj v podstate tá karta, tiež to bolo nejakým takýmto systémom, že tu je šnúrečka, tu som mal ruku, kde som mal v podstate zase nejakú tú pásku. Tú šnúrku som mal zalepenú pod tou páskou na palci, čiže nejako takto. Čiže nejako takto som to mal zalepené, tuto. A v podstate keď som triasol rukou, tak som triasol aj to fixkou. Podstatné, čo bolo to, že musel som mať celý čas ten palec jaký by sa tou flaškou, aby ste to nevideli. Už mi tá páska nelepí. Že tak použite tá páska, že normálne mi už nedrží proste to onu. Keby bola dobrá páska, tak to je úplne super. Keďže ja som mal takto ruku, vy ste videli v podstate tú fixku a jediné, čo ste sa sústredili, bola tá fixka, nie môj palec. Čiže ja keď som triasol rukou, tak sa triasla aj tá fixka a vyzeralo to naozaj dobre, čiže ona mohla ísť až takto von. Ďalšie podstatné bolo v tom, že tú fixku mám naschvál otočenú dole hlavou, takto. Ja to mám prichytené o tento vrchnáčik, čiže tým pádom, keď ja to potiahnem, tak tá fixka dokáže výjsť až takto pekne hore. Čiže toto bol zase nejaký ďalší taký zaujímavý trik. Na každý trik sa pravdepodobne treba vždycky nejakým spôsobom pripraviť, aby ste to vedeli spraviť. To je logické, pretože takto sa triky proste robia, že sú proste dopredu naplánované a vedia, čo sa stane dopredu, aj títo mágovia a všetko. A väčšinou všetky, alebo teda nie väčšinou, všetky triky sú nejakým spôsobom proste fake. Vždycky to je nejakým spôsobom trik, aby ste boli nejako obláznení alebo aby ste boli
boli v prdeli z toho, že ako to vlastne spravil. Čaro je v tom samozrejme, že vy neviete, ako to spravil, čo znamená, že vlastne je to ešte väčší mindfuck pre vás. A pritom to je častokrát úplne takáto primitívna sprostosť, ale vy na to proste naletí. Keby to spraví niekto, samozrejme vždycky záleží na tom človeku, ako to podá, ako to je dôveryhodné. Takže aj tieto triky, ktoré som vám ja ukazoval, boli podľa mňa tak na 50% spravené dobre. Keby to spraví nejaký naozajstný profesionálny mák, tak to je na 1000-krát lepšie a viac uveriteľné. A ochyľuje to iba ostra všetko na to videjko, dúfam, že sa vám takéto magické video páčilo. Ak sa vám páčilo, samozrejme pasíte tam like, ak ma to poteší. Napíšte mi do komentárov, či chcete viac takýchto videí, pretože takýchto trikov je spousta na internete. No a to je bola stará všetko, tak sa teda priateľe majte, jo, a do magických trikov sa čaute.